Ahojte, volám sa Slav a pozrite, čo sme ja, Robot, našli v správach. Mimoriadne správy. Všetky opustené čierne Mercedesy vo vode boli spozorované vrtuľníkom nášho kanála na severe za mestom. Nie je známe, komu patria. Viete si to predstaviť? Skutočný Mercedes pod vodou! Áno, ale nebuď taký nadšený. To môže byť nebezpečná a šialená situácia. Pretože toto nevyzerá ako obyčajný Mercedes. Toto vyzerá ako Mercedes gangstra. Och, to môže znamenať jedno. Boli tam bandíti, gangstri, prevážali nelegálne veci. Vyzerajú ako veľmi šialená a veľmi vystrašená osoba. Rozumieš mi? Vždy používajú čierny Mercedes na prevážanie zbraní a iných vecí. A presne v tom momente to robili. Ale náhodou boli na seba nahnevaní a mali nejaký problém. A možno jeden z tých chlapov bol príliš chamtivý. Nechcel sa podeliť o peniaze a veci so svojím kolegom, preto mali konflikt. Preto mali problém a náhodou nemohli ovládať auto. Toto gangsterské auto spadlo do vody a potom mali veľmi veľké problémy. Toto auto mohlo byť plné zbraní, mohlo byť plné nelegálnych vecí a tento gangster nemal inú možnosť len zabiť svedka. A áno, teraz to musíme vyšetriť, pretože si nie som istý, či sú tieto tvrdenia pravdivé. Ale prejdeme sa okolo tejto rieky a možno čoskoro sa pokúsime nájsť skutočných gangsterov. Mercedes, ktorý je pod vodou. Hej, poďme káni! Takže práve teraz sme na mieste, kde vrtuľník spozoroval Mercedes. A pozrite, myslím, že auto išlo tadiaľto. A potom môžeme vidieť nejaké stopy po pneumatikách, idú priamo tam k nášmu kameramanovi. A pozrite, pokračujú tu. Našli sme nejaký plastový predmet, ktorý môže byť súčasťou auta gangstra. Takže to je určite naša prvá stopa v našom vyšetrovaní. Ale potom sme museli pokračovať v sledovaní stôp po pneumatikách a práve tam sme našli skutočný gangsterský Mercedes pod vodou. To je neuveriteľné. Chlapi, pozrite sa, poďte bližšie, toto je šialené. Pane Bože, Robot, čo si o tom myslíš? Áno. Prepáč, že si Robot. Nemôžeš ísť do vody, ale ja som na to vlastne dobre pripravený. Priniesol som všetky potrebné veci, aby som mohol tento gangsterský Mercedes poriadne prešetriť. Tak sa poďme vybaviť, ty sa nevybavíš, ja sa vybavím. Takže teraz som pripravený ponoriť sa. Wow, to je fakt šialené! Voda je taká studená a chlapi, pozrite, je tam niečo zvláštne vo vnútri. Áno, mali sme pravdu, toto je skutočný Mercedes. A pozrite dvere, Páne Bože, tu je veľmi silný prúd a aj dvere sú otvorené. Takže môžem predpokladať, že po tejto situácii museli to miesto opustiť. Gangstri museli odísť čo najskôr, však, Robot? Nie, neodídem odtiaľto. Chcem to vyšetriť, pretože, pozrite chlapi, niečo tu leží. Fúha, pre Boha, pozrite sa na tú vec. Pre Boha, toto je niečo šialené. A to bolo naozaj vo vnútri auta gangstra. Takže čo to môže byť? Poďme to trochu otvoriť, aby sme zistili, čo to je. Pre Boha, to je prášok. Fúha, chlapi, toto je šialené, toto je biely prášok, chlapi. Toto je šialené. Hej, Robot, čo by to mohlo byť? Áno, máš pravdu. Toto sú nelegálne veci, ktoré gangstri prevážali. Pre Boha, to je priveľa. Toto je úplne nelegálne. Toto je naozaj šialené a nebezpečné. Ale chlapi, vidím tam ešte niečo iné. Vo vnútri je tu taška plná rôznych vecí, takže gangstri utekali tak rýchlo, že tu nechali všetky svoje veci vo vnútri.
Pozrime sa na tú tašku a poďme ju preskúmať. Preboha, vidím tam niečo šialené. Poďme ďalej. Položme to sem. Toto je naozaj taška gangstra. Fúha, chlapi, preboha. Fúha, robot. Vidíte to? Áno, toto je šialené. Kopy peňazí. Preboha, toľko peňazí. Fúha, wow, chlapi, toto je neuveriteľné. Celá taška pre Boha. Ale čo je to za tašku? Čo sú to za vrecúška s práškom? Nemám tušenie, čo to je, ale myslím, že to môže byť dosť nebezpečné. Ale chlapi, toto je balík $10,000. Vyzerá to ako $1 000 000. Pre Boha, toto je naozaj šialený nález. Ale chlapi, držať tieto peniaze a tieto veci je úplne nelegálne. Takže toto auto gangstra je úplne naplnené nelegálnymi vecami. Takže robot, čo by sme s tým mali urobiť? Myslíš, že musíme zavolať políciu? Áno, ale ak zavoláme políciu, oni všetky tieto veci zoberú. Veď je to nelegálne. Nie, nechcem dať všetky peniaze polícii. To je toľko peňazí. Nechcem tie nelegálne veci. Áno, nech si ich vezmu, ale peniaze chcem ja. Mám zaujímavý nápad, chalani. Čo keby sme tiež odstránili niektoré stopy? Dovolte mi vysvetliť, čo urobím. Peniaze si musíme nechať však. A to auto a všetky dôkazy nepotrebujeme však. Pokračujte v počúvaní, mám skvelý plán, zavolám svojmu tímu. Ahojte chalani, počujete ma? Ahojte chalani, počujete ma? Áno, potrebujem aktiváciu, potrebujem vytiahnuť z vody ten Mercedes gangstrov, potrebujem odťah. Okay, we're rolling out. Dobre, super, čakám na vás na mojich súradniciach. Takže som zavolal záchranný tím a oni mi pomôžu dostať to auto z vody. Áno. A potom sa dostaneme z toho auta, zničíme dôkazy, zničíme všetky nelegálne veci a peniaze si necháme. A kým príde môj záchranný tím, poďme sa priblížiť a pozrieť sa, čo je v kufri, pretože musíme odstrániť všetky dôkazy. Takže... Prečo si myslíš, že je to nelegálne? Nie som gangster. Nie, neprevážam všetky tie nelegálne veci. Áno, poviem, že si to ty. Ak tam prídu policajti, poviem, že si to ty, že to ty si za to zodpovedný. Takže teraz si ty ten zločinec? Hej, poďte chalani, pozrime sa, čo je v kufri. Fúha, toto je šialené. Áno, prúd je tu naozaj silný, je to veľmi nebezpečné, takže sa to nikdy nepokúšajte zopakovať po mne. Radšej sa prihláste na odber môjho kanála, pretože toto je najlepšia podpora, akú mi môžete dať. Veľmi si to budem vážiť. Áno, robot. Áno, priatelia, prosím, prihláste sa na odber hneď teraz. Je to pre nás veľmi dôležité. Máme sen získať čo najviac odberateľov. Ale najprv sa pozrime, čo je vo vnútri opusteného kufra. Fúha, priatelia, toto je šialené. Je to to, na čo myslím. To sú zbrane, pištoľ, AK a niečo, čo vyzerá ako brokovnica. Páne Bože. Dúfam, že mám rukavice a nezanechám žiadne svoje otlačky prstov, pretože toto je naozaj niečo kriminálne, áno? Robot hovorí, že musíme odísť, ale nie, musíme ešte viac, musíme viac vyšetrovať. Pozri, je tu ďalšia taška a niečo je tu schované. Zbrane nepotrebujeme, ale sú veľmi ťažké. Vlastne. Skutočný AK. Toto je šialené a veľmi nebezpečné. Dajme to trochu bokom a pozrime sa, čo je v tej taške. Počkaj. To je veľa, chlapi, to je naozaj veľa. Pozrite, je to celé od vody, úplne mokré. $100. Páne Bože, toto je šialené. To je veľa dolárov, čo tu pláva v kufri. Toto je šialené, chlapi. Preto potrebujeme vyprostenie. Preto potrebujeme odťah. A pozrite, to je taška.
Ó, áno, pane Bože. Pozrite, to je ďalšia taška plná peňazí a plná tých vecí, ktoré sú tak trochu nelegálne a šialené. Pane Bože, toto je skutočné miesto činu. Nič také som predtým nikdy nevidel. Kufor plný peňazí. Veľmi sa mi to páči. Čo to hovoríš? Môžeš už konečne byť ticho. Nemôžeme len tak odísť. Nemôžeme opustiť toto miesto. To je veľa peňazí. Nie som si istý, či je to nelegálne. Len skúmam, vyšetrujem. Prečo by to malo byť nelegálne? Áno, zaoberám sa gangsterskými vecami. Ale čo? Nie som gangster, som len detektív. Nie, ja nejdem do väzenia. Ty ideš do väzenia. Áno, rozhodli sme sa, že to urobíš ty. Dobre, tak počkajme, kým príde náš záchranný tím a dostaneme tú vec z vody. A tuto máme, to je môj záchranný tím, prichádza. Ahojte chalani. Áno, takže... Áno, tu hovoríme po anglicky. Haló, poď sem teraz, poď sem, ja a môj robot, našli sme tú vec, tu je Mercedes, tu má byť gangsterský Mercedes. Pod vodou, takže si dobre pripravený, vytiahnuť tú vec z vody však. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gangster, 6, 7, 6, 7. Dobre, takže teraz musíme tú vec dostať z vody. Ahoj, Slav. Ahoj, Slav! Ahoj, robot! Voda, Mercedes, von, dobre, von! Gangster Mercedes, áno. Nie sú dobrí v angličtine, ale sú profesionáli, verte mi. Teraz robíme záchrannú operáciu. Teraz pripravujeme všetky tieto veci. Takže naša misia je celkom jednoduchá. Máme toto obrovské lano okolo auta a potom máme tento navijak. Teraz pripevnení k autu takýmto spôsobom a dúfame, že pomocou elektrického navíjaka dokážeme tú vec dostať z vody. Áno, toto je vlastne dosť ťažké a nebezpečné. Ale ja, môj robot a môj tím sa budeme snažiť urobiť všetko preto, aby sme to gangsterské auto dostali z vody. Вы что, дебилы? Я вам сказал достать машину, вы ее смяли! Takže teraz máme dosť zvláštnu situáciu. Pozrite sa. Bože, ako veľmi je tento Mercedes poškodený. Toto je proste, viete, celý kovový podvozok je zdeformovaný Áno, to je šialené. Pozrite, toto auto bolo tak veľmi poškodené. Aj táto časť. To všetko je kvôli napätiu. Veľmi, veľmi silnému napätiu. Ale každopádne, musíme pokračovať v našej záchrannej operácii. Je tu viac problémov. Môj Bože. Môj Bože. Dvere otvorené. Nezatvárajte ich. Môj, dvere otvorené! Problém. Dobre, musíme vymyslieť lepší plán, ako to nejako zlepšiť. Tak sme sa tiež rozhodli, že nám trochu pomôže robot tým, že bude držať stlačený brzdový pedál auta, pretože sa začína hýbať. To je brzdový pedál. Pedál, nie plyn. Nie plyn, ale brzdu. Len to podrž, dobre? Как страшно. Môj Bože. Čo sa deje? Čo sa stalo? Dvere sa znova otvorili. Chlapci, pozrite, aké je to hrozné. To je veľa hliny. To je veľa kameňov. Takže a vlastne práve teraz je auto zjavne veľmi poškodené. To je trochu čudné. Buďte opatrní, chlapci. Buďte opatrní. Stále to robíme. Takže teraz prebieha proces. Teraz je auto takmer von z vody. Je na poli na zemi. Ale stále je tu veľa škôd. Kolesá a pneumatiky sú vážne poškodené. Takže vlastne toto je auto s pohonom zadných kolies.
Nie som si istý, či sa dá to auto v poslednej dobe naštartovať a jazdiť s ním. Ale aj tak, pozri sa na to napätie. Teraz je to veľmi nebezpečné. To napätie je šialené. Dávame tieto veci na lano, aby sme ho trochu ochránili. Ale aj tak stále je to nebezpečné. Rozhodli sme sa nasadiť robota. Hej, robot! Hej, všetko je v poriadku! To je skvelé. To je dobré. Takže robot riadi celý proces. A môj záchranný tím tu pracuje. Dobre, môžeme pokračovať. Poďme. Chlapi, chcem vám ukázať niečo veľmi dôležité. Ak ešte stále sledujete toto video, prihláste sa na odber môjho kanála hneď teraz. Toto je veľmi, veľmi dôležité. Naozaj potrebujem vaše odbery. Ak ešte stále sledujete a ak sa vám toto video páči, dajte mu prosím like a stlačte tlačidlo odberu. Nájdite toto červené tlačidlo a zmente ho na sivé. Prosím, stlačte tlačidlo odberu teraz. Napätie tu je také vysoké, že poškodenie Mercedesu je neuveriteľné, pretože všetky laná a všetky navijakové laná sú tak zle napnuté, pretože toto je veľmi nebezpečné. Ale my sa práve chystáme vytiahnuť celé auto z vody, ale stále je to veľmi nebezpečné. Tak poďme v tom pokračovať. Robíme to, ideme to urobiť, skúsime to. Obávame sa, že sa nám teraz navijak zlomí. Priniesli mi lopatu. Rozhodol som sa vykopať auto. Možno by potom mohlo auto výjsť z blata aj samo. Ale uvidíme. Chlapi, rozhodli sme sa túto babu trochu vykopať, aby sme dokončili náš proces vykopávania. Pretože chlapi, áno baba, pretože toto je to naozaj šialené. Vieš, celé toto túto dieru tu spravilo koleso. Funguje to ako nejaká lopata, alebo čo? Takže tu máme obrovské poškodenie, ale otázka je, či dokážeme záchrannú operáciu dotiahnuť do konca. A či dokážeme tento Mercedes potom spojazniť. Vľavo! Pýta sa ma, aby som točil volantom, dobre? Takže sme sa rozhodli zmeniť spôsob, akým pripevníme Mercedes. Prestavujeme to a potom sme sa rozhodli dať to nie na podvozok, nie na karosériu, ale na koleso, týmto spôsobom. Takže chytíme obe kolesá a pokúsime sa zmeniť uhol lana. Uvidíme, či to bude fungovať, pretože tým smerom nemôžeme ísť dopredu. Takže konečne môžeme vidieť prednú časť auta. Teraz je odhalená a nevyzerá to až tak zle. Nie je to teraz až také zlé. Nová metóda fungovala perfektne. Takže nám ostáva už len pár posledných vecí a potom to auto dostaneme z vody von. Už je to vonku z vody, ale stále sa musíme popasovať so zemou. A tak sme nakoniec takmer uspeli. Ale áno, pozri sa na to množstvo škôd, ktoré sme tu mali. Veľa zlomených častí, veľa poškodených a ohnutých kovových dielov vyšlo z toho gangsterského Mercedesu a najmä kolesá. Ale operácia ešte nie je dokončená. Musíme pokračovať v záchranných prácach. Musíme otočiť naše auto. Musíme zohnať, plošinu na odstiahnutie tejto veci však. Áno, a musíme to urobiť čo najskôr, pretože kedykoľvek sa môže niekto prísť, vrátiť sa po svoje veci. Dobre, takže to musíme urobiť čo najskôr. Takže dobre, poďme na to. Ak vyjdeš na breh. Wow. Choď, stoj! Ja, super! Dobre, takže teraz sme to takmer dokázali. Takmer sme tento Mercedes spojaznili. Toto je... Kolesá zatáčajú, kolesá sa točia, takže môžeme skúsiť, aby to dnes naozaj jazdilo a šlo. Ale najprv budeme potrebovať nejaké opravy. No, od tohto gangstra Mercedesu. Dobre, takže naša záchranná operácia pokračuje.
Náš Mercedes od gangsterov je pripravený na prevoz. Použijeme túto vec na zablokovanie, naložíme to tu a potom opustíme túto oblasť. Čo sa deje? Počkaj. Robot niečo našiel. Pane Bože, toto vyzerá desivo. Čo to je? Pane Bože, toto vyzerá ako gangster. Gangster má na sebe rovnaký typ oblečenia. Počkaj, je to bandita? Bandita s páskou? Pane Bože! Och nie! Toto vyzerá ako zavraždený gangster. Áno, preboha. Tento chlap je jeden z tých banditov, ktorí šoferovali tento gangsterský Mercedes. A potom si myslím, že jedného z nich zabili. A nechali ho práve tu. Takže to znamená, že sa teraz musíme ponáhľať. Verím ti, musíme toto miesto opustiť čo najskôr. Dobre chalani, ponáhľajte sa! Musíme to naložiť čo najrýchlejšie. No tak, dobre, poďme na základňu. To bola naozaj skvelá práca. Teraz musíme tento gangsterský Mercedes odviezť na našu základňu a pokúsiť sa ho naštartovať a jazdiť. Pokúsiť sa ho opraviť a preskúmať všetky tie tajomstvá. Takže chlapi, dokázali sme to. Ja, môj robot a môj tím priniesli sme tento gangsterský Mercedes, toto banditské auto na našu základňu. A teraz, vaša misia, chlapi. Buďte ticho. Vy dvaja musíte nosiť kameru a musíte celé auto zrenovovať. Musíte ho rozbehnúť a sprevádzkovať. Dobre, takže choďte, musíte opravovať. Takže chlapi, teraz si poďme vychutnať video, ktoré pre vás môj tím pripraví a uvidíme, či je možné tento Mercedes rozbehnúť a sprevádzkovať. Hej, to bola dobrá práca! Môj tím to zvládol veľmi dobre. Dobrá práca! Naozaj dobrá práca, chlapi! Ďakujem vám za opravu auta. Teraz sme zrenovovali toto opustené gangsterské Mercedes a to je fakt super. Veľmi pekne vám ďakujem, chlapi. Ak si pozriete toto video až do konca, prihláste sa na odber nášho kanála hneď teraz. Nezabudnite dať like a máme sen dosiahnuť 4 milióny odberateľov čo najskôr. Tak to poďme dosiahnuť spolu. Stačí sa prihlásiť na odber a dať like, dobre? Ďakujem vám, priatelia. Dovidenia.